Takže toto je Lucenec, hej. Ste si to všimli? Práve sme na mrakodrape. Ako sa cítiš, Paulínka? Super. Hej. Práve som si asi roztrhla bundu. Nevadí. Takže, tak toto vyzerá dole. Chvíľku mi spadne mobil. Super. No, presunieme sa. To je Miška. Hej. Takže, v každej časti si to zasnímkujeme, hej. Takže tuto niekde mala byť vila, je tam dole. Tu sú domy. A čakať, tam niekde bývam ja, neviem kde. Ideme ďalej. Tu. Takže Kikin domček. Aha, hej. Aj Kikin domček zasnímkujeme. Takže ja ešte nie. Ja ti kúpim lizatko. Takže počkaj. Ja musím nájsť, že kde mám ukázať prstom, kde je Miškin dom. Tam. Hej, ja vidím, ale v tomto tuto nevidno. Tam niekde, tam je Miškin čížak Rubaniska. Tuto sú kostoly, tuto je, neviem čo. Tuto dole je Reduta. Počkaj, teraz hľadám jednu budovu. Kde je tá budova? No, takže toto tu je asi Imka, Zuška. No, tam je aj Rúbanisko niekde, tuto. Asi dobre ukazujem, neviem. Ďalej. Tam za tu sú záhrady. Koho? Aha. Dobre, tu, nesam vedať, toto meno, toto pôjde na pocket. Sú biele a tam je taký oranžový sám stojí. A potom je zase biele. No, počkaj, teraz idem zaskúmať Kikin dom. Idem práve odfotiť, hej. Takže, kde je Kikin dom? Nevidno ho tu? Prestaň, spadne mobil. Ale táto tu šmalá škabrnka, to je Kikin dom, hej, keby niečo. Vy nechajte preč. No, tak asi už budem končiť, pretože práve ma opustili. Však. Tu sú. Super. Čo je? Nebudem nás to asi zavrieť. Kokoša? Už pomení. Halo, buď. Zapačte.